Nie všetci Pokémoni prinášajú radosť, niektorí sa skrývajú v tme a kujú pikle. V tejto špeciálnej halloweenskej sérii sa ponoríme do sveta duchov, bytosti, ktoré vznikli zo smrti, bolesti a stratených duší. Vitaj v zlovesnej stránke Pokémon sveta, v temnom Pokédexe. Duchových Pokémonov je naozaj veľa, ich počet sa blíži k 100, preto si túto tému rozdelíme na viac častí. Dnes sa pozrieme na prvú sadu, od Gastlyho až po Giratinu, a o každom z nich si v skratke niečo povieme. Gastly je tvorený len z jedovatého plynu. Dokáže sa preplížiť cez akúkoľvek štrbinu a obaliť svoju obeť, až kým sa nenadýchne posledný krát. Vraj sa ukrýva v starých domoch, kde cíti pach strachu. Haunter sa vznáša ticho ako tien. Jeho jazyk spôsobuje necitlivosť a keď sa ťa dotkne, tvoje srdce prestane byť. Niektorí však veria, že len hľadá priateľov, pretože zomrel osamotený. Gengar miluje smiech, ale nie ten svoj. Skrýva sa v tieňoch a napodobňuje tvoje pohyby. Ak v noci počuješ smiech a nikto tam nie je, práve Gengar ťa sleduje. Mega Gengar využije svoju mega silu, stáva sa ešte tmavším tieňom. Mega Gengar dokáže ovládnuť miesto tak, že sa zdá, ako by čas stíchol. Ak ho zbadáš bližšie než tieň, radšej utekaj. Jeho smiech vie zlomiť odvahu. Alolan Marowak nosí plameň nad svojou paličkou a v jeho ohni horia spomienky. Hovorí sa, že jeho tanec s kosťou privoláva duše, ktoré stratili cestu. Ak v noci uvidíš plamene tancovať bez vetra, môže to byť on. Hisuian Typhlosion nie je duch, ale jeho horlavý hnev pôsobí, ako by spaloval duše. Keď sa rozhorí, zem okolo vibruje a v tme sa objavujú tiene minulosti. V blízkosti jeho plameňa cítiš teplo a zároveň chlad strachu. Misdreavus lieta tmou a šepká ľuďom do uší. Smiech, ktorý počuješ v noci, je len trik, aby ťa vydesil. Ale ak sa prestane smiať, už ťa len potichu sleduje. Miss Magius vyzerá ako čarodejnica v hmle. Jej výkrik prechádzajúci nocou spôsobuje mráz v kostiach. Straší tých, ktorí sa odvážia prejsť tmou. Hovorí sa, že keď Miss Magius zaklame, čas a priestor sa na chvíľku zmenia a tvoje kroky môžu zmiznúť navždy. Galerian Corsola je duch, ktorý vznikol zo smrti korálov v znečistených moriach. Jeho telo je priesvitné a chladné. Jej dotyk na koži zanechá mŕtvý pocit. Hovorí sa, že keď počuješ praskanie kameňa pod vodou, je to pláč mŕtvych korsol, ktorí kedysi žili v mori. Cursola vzniká, keď telo Galarian Corsoli praskne pod tlakom vlastnej duchovnej energie. Je to čistý duch, obalený ektoplazmou. Jej dotyk dokáže človeka úplne ochromiť. Cursola sa živí životnou silou iných tvorov a keď jej energia narastie, jej jadro sa začne znovu rozpadať. Shedinja je prázdna schránka zanechaná po evolúcii Ninkádu. Jej telo sa nehýbe, ale ak sa naň pozrieš zozadu, môže ti vysať dušu. Hovorí sa, že Shedinja k tebe potichu priletí a ak necítiš tieň, možno už je priamo za tebou. Sableye žije v jaskyniach a požiera drahokami, preto má oči, ktoré sa trblietajú ako zlato. Niektoré povesti tvrdia, že ak sa na teba pozrie, už nikdy nenájdeš cestu späť. Mega Sableye žiari ešte jasnejšie než obyčajný Sableye a jeho drahokamy sú ostré ako nože. Jeho oči žiaria temnotou a dokáže manipulovať tieňmi okolo seba. Hovorí sa, že ak pozrieš do jeho drahokamu, môžeš vidieť vlastnú smrť alebo to, čo ešte len príde. Šapet sa živí emóciami, hnevom, závisťou a nenávisťou. Keď sa cítiš zle, možno jeden visí práve pri tvojom okne a nasáva tvoje pocity, až kým z nich v tebe nič nezostane.
Banet je bábika, ktorú odhodilo nejaké dieťa. Jej hnev ju oživil a teraz hľadá svojho bývalého majiteľa. Svojím zipsom si drží dušu. Ak sa rozopne, prepustí všetku svoju nenávisť. Keď Banet dosiahne svoju megaformu, jej zlosť a nenávisť sa zdvojnásobia. Jej zip sa rozšíri a temná energia, ktorú v sebe ukrýva, začína presiakovať von. Hovorí sa, že Mega Banet dokáže ovládať duše tých, ktorí sa priblížia príliš blízko a premeniť ich hnev na svoju moc. Duskull miluje strašiť neposlušné deti. Vie sa stať neviditeľným. Zjaví sa presne vtedy, keď sa otočíš. Ak uvidíš jeho červené oko lesnúť sa v tme, už je pre teba neskoro. Vo vnútri Dusklopsa je len prázdnota. Ak niečo pohltí, zmizne to navždy. Niektorí hovoria, že v jeho tele je brána do iného sveta. Dusknoir počuje hlasy z iného sveta. Prichádza, keď sa niekto prihovára duchom. Ak sa ti pozrie do očí, možno si to bol práve ty, koho hľadal. Drifloon vyzerá ako roztomilý balónik, ale deti, ktoré ho chytia, sa už nikdy nevrátia. Odnesie ich so sebou až do oblakov, kam patria duše. Drifblim sa objavuje pri cintorínoch. Unáša ľudí, ktorí stratili smer, niekedy ich vráti späť, ale väčšinou nie. Pokémona Spirit Tomb tvorí 108 prekliatých duší. Bol uväznený v kameni, pretože páchal zlo. Ak kameň praskne, všetky duše sa naraz uvoľnia. Hovorí sa, že Frostlass vzniká, keď žena zamrzne v snehovej búrke. Zachová si krásu, ale jej srdce sa premení na ľad. Kto ju uvidí, stane sa jej ďalšou ľadovou sochou. Rotom je duch elektriny, ktorý ožíva v spotrebičoch. Raz ti vypne svetlo, inokedy sa ozve z chladničky. Nikdy nevieš, kedy sa presťahuje do tvojej mikrovlnky. Giratina vládne oblasti duchov, miesto medzi svetom živých a mŕtvych. Jej tieňové krídla rozťahujú čas a priestor a každý, kto sa je postaví, môže navždy zmiznúť. Hovorí sa, že ak zazrieš Giratínu, jej pohľad ti ukáže vlastnú smrť alebo cestu, ktorou tvoja duša ešte neprešla. A to bol len začiatok prvých tematicky 25 Pokémonov. Duchovia Pokémon sveta majú ešte veľa temných tajomstiev. Ak chceš pokračovanie, zanechaj odtlačok svojho ducha, teda like a odber. Uvidíme sa v ďalšej časti. Čau čau, teda bu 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 bu.